Ahojte priatelia, vítajte v 10. epizóde. Poďme sa spolu pozrieť na vaše traktory. A ako vždy začíname pekne z hurta. Adam jazdí na tomto tanku, konkrétne Case IH Quatrac. 10 z 10. Filip má doma nádhernú zbierku Zetorov, konkrétne jeden Zetor 30, 2x Zetor 40 a jednu 69. Nádhera, 10 z 10. Takto by mal vyzerať každý starší Case. Marian vymazlil svoj Case IH CVX do absolútnej dokonalosti. 10 z 10. Ján má doma vo svojej stodole túto legendu československých polí. Škodu 180. 9 z 10. Keby som vyberal traktor na malý statok, nevybral by som inak. Vladimír má doma Case IH Farmal 75. 8 z 10. Lukáš má doma na prenášanie balíkov Zetor 7011. 7 z 10. A teraz niečo pre fanúšikov talianskeho motoršportu. Tonček má doma takéto Lamborghini. 8 z 10. Randy jazdí na takomto modrom žihadle. Konkrétne New Hollande T7. 10 z 10. A s motoršportom nekončíme. Pozrite na tento krásny JCB Fast Track 4220, ktorý nám posielal Tobias. 10 z 10. Palino má doma Zetor Fortera 114 s čelnými ramenami. 8 z 10. Na tomto krásnom klase Axion 870 C-Matic jazdí Milan. 10 z 10. Matúš nám poslal svoj John Deere 6420 priamo z valcovania. 8 z 10. Príklad geniálne zreštaurovaného Zetoru 25. Matúš nám poslal svoju pýchu. 10 z 10. A teraz tu máme traktor z kategórie ako nový. Honza nám poslal svoju 52 pri obracaní sena. 9 z 10. Ivan má doma skvelého pomocníka na mulčovanie, konkrétne Zetor Major 80 CL. 8 z 10. Zetor 7011 s motorom zo 72. Honza má doma tento krásny Zetor aj s ochranným rámom. 8 z 10. Skvelý pomocník na udržiavanie. Filip nám poslal svoj Farm Track s čelným nakladačom. 7 z 10. Na tomto sa musí lietať. Honza nám poslal svoj Massey Ferguson 7620 pri rozmetaní. 10 z 10. Dávid nám poslal fotku priamo z lisovania. Jazdí na traktore New Holland T6 s lisom Class. 9 z 10. Adrián jazdí na tomto mohutnom klase Xerion 3000-kovej rady. 9 z 10. Jirka zváža seno na tomto bielo-zelenom klase ARS. Super traktor. 8 z 10. To bola zase nádielka traktorov. Nezabudnite podporiť svojich favoritov, vždy nájdete v komentároch názov traktora a ten, ktorý sa vám najviac páči, dajte mu like. My sa vidíme v ďalšej epizóde. Čaute.